Jánsky festival tradícií v Čadci. Mesto žilo hudbou, tancom a remeslami. Kysucké kultúrne stredisko v Čadci, organizácia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s mestom Čadca a Domom kultúry v Čadci pripravili podujatie Jánsky festival tradícií, ktorý sa uskutočnil 22. júna 2024 na Matičnom námestí v Čadci. Zámerom 0. ročníka bolo podľa vyjadrení organizátorov zaviesť tradíciu tradičného remeselného jarmoku, spojeného s reprezentáciou ručných remesiel a predajom výrobkov. Podujatie finančne podporila nadácia SPP. Takže vitajte na Jánskom festivale tradícií, ktorý je vlastne novým podujatím Kysúc a ja verím, že si získa svojich priaznivcov. Jánsky festival tradícií je špecifický tým, že sú to výlučne tradičné remeslá a teda predaj tradičných remeselných výrobkov. Vy máte možnosť nielen zhliadnúť, ako sa tieto výrobky vlastne vyrábajú a celý ten proces, máte možnosť ich i zakúpiť a podporiť našich regionálnych a nielen regionálnych remeselníkov. No a súčasťou celého toho Jánskeho festivalu tradícií je i prezentácia zvykov a tradícií, ktoré sú spojené práve s pálením vatry, ktorá bude vo večerných hodinách a bude tomu predchádzať veľkolepý, dovolím si povedať, že veľkolepý program, pretože vystúpi niekoľko folklórnych skupín, folklórnych súborov, ale aj ľudová hudba. Čiže ja sa veľmi teším, ak prídete medzi nás a spoločne s nami oslavíte tento zvyk a túto tradíciu, ktorá tu bola už dávno pred nami. Na Matičnom námestí v Čadci sa predstavilo 11 remeselníkov. Kováčstvo Matúš Cán z Rajeckých Teplíc, rezbárstvo Stanislav Jarabica zo Starej Bystrice, drotárstvo Juraj Šerík s priateľkou Majkou z Dlhého Poľa, plstenie Adriána Obertová z Ostrečna, výšivkárstvo a medovníkárstvo Vlasta Černecká z Čadce, remenárstvo Monika Najdeková z Rakovej, včelárstvo Lenka Marečková z Rakovej, keramika a hrnčiarstvo Ľubomír Holma z Trstenej, ručné šitie Veronika Hrušková z Čadce, košíkarstvo a oblátky rodina Valčuhová z Klokočova, tokárstvo Jozef Zajac mladší z Turzovky. Štúdiu kovačiny som sa venoval 4 roky na strednej odbornej škole strojníckej v Kysuciach. Dúhal som to z maturitu a teraz to mám ako koníček popri práci. Človek sa niečomu venovať musí, inak by sa nudil doma. Je to veľmi zaujímavé remeslo a dohodol som sa tak s mojim otcom, lebo obaja sme vlastne od fachu, takže tak nejako sa to vyvrbilo, že som išiel na tú istú školu, čo môj kamarát a doteraz sa kamarátime a chodíme takto po trhoch a venujeme sa tej kovačine. No, tá podkovička to je jednoduchá, rýchla záležitosť, to je fakt možno do minútky. A tá rúža to už je taká baviačka, niekedy aj tá hodina a pol, určite zabere jedna rúža. Nachádzame sa tu v Čadci na Matičnom námestí, kde sa práve koná jedno skvelé podujatie. Skutočne sa veľakrát hovorí, že Kysuce sú krásne, Kysuce sú rozmanité, plné folklóru, rôznych zvyklostí a tak ďalej. Práve dnes je ten deň, keď môžeme toto skutočne svetu ukázať a my sme veľmi ďační teda, že v takéto skvelej spoločnosti sa môžeme stretnúť s našimi priateľmi, kamarátmi a teda aj návštevníkom predviesť to naše tradičné remeslo. My sme tu za drotárov. Máme tu aj treba Zdroška Zajaca, ktorý je tokar, ale však oni sa vlastne postupne všetko takto predstavia. No a čo nás dnes všetko čaká, tak to ešte sa do večera uvidí. Vládne tu skvelá atmosféra, o malú chvíľku, teda za niekoľko hodín. Tuto na námestí vznikne jeden veľký ohienok, teda vatra, jánsky oheň, teda starý slovenský zvyk. A myslím, že tí, čo prídu k nám sa pohrieť, tak nebudú banovať. Ja sa volám Adriana Obertová, ja som z Ostrečna a venujem sa teda plsteniu, suchému plsteniu. To je metóda suchého plstenia. Plstím vlnu do ľanu a vytváram také vzory. Áno. Je ešte aj metóda mokrého plstenia a ja využívam túto suchú techniku. Tá je aj taká lepšia, keď ste takto na jarmoku a že sa to predvádza, tá mokrá technika sa nedá predviesť až tak dobre. Určite má v tom veľkú zásluhu otec a takisto vyrastal som pri babke, ktorá bola vlastne na týchto tradíciách vedená a tá ma k tomu tiež dostala vlastne k tej láske, k našim tradíciám a ku predkom. A chcem zachovať vlastne
túto našu krásnu, bohatú kultúru. A vlastne to, čo ma naučili predkovia, chcem predať ďalej. To je hlavná myšlienka moja, remesla a folklóru. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Program začal popoludní a bol zostavený z vystúpení regionálnych folklórnych skupín a súborov. Detský folklórny súbor Chelčovan z Čadce, Detský folklórny súbor Ošťadnička z Ošťadnice, folklórna skupina Svrčinka aj s deťmi z folklórneho krúžku zo Svrčinovca, ľudová hudba Javorníček z Hvodnice, zbojníci z Lupežova z Vysokej nad Kysucou, folklórny súbor Kysučan z Čadce, Kysucká vrchárska heligónka a kapela Rock Band. Voláte sa? Detský folklórny súbor Ošťadnička. A prečo tancujete v detskom folklórnom súbore Ošťadnička? Bol som donútený. Tu nemyslíš vážne, že donútený? Ale nie, pani Radičovka ma poprosila, tak som išiel zatancovať. Ale je to veľmi dobrý šport a veľmi sa rád tomu venujem. Ako často chodíte na nácvik? Každý týždeň máme vo štvrtok nácviky. Čo považujete asi za také najnáročnejšie v tom detskom folklórnom súbore? Čo vás, čím vás niečo obmedzuje, alebo čo musíte urobiť niečo navyše? No keď si musíme zapamätať nejaké ťažké cvíky a tance a keď niekto niečo nevie, tak sa to musíme doučovať a trvá to tak dlho. A čo vás najviac baví v detskom súbore? Tancovať, možno niekde vylety, do zahraničia a tak ďalej. Alebo čo ťa baví? Prečo chodíš do detského folklórneho súboru? Mňa to strašne baví. Ja tam chodím aj rád. Musel by to chlobiť, čo by ma chcel nabiť, vyberaný valaška pri boce, len sa tak ligoce, klobúčik vyšívaný. Valaška pri boce, len sa tak ligoce, klobúčik vyšívaný. Povedz nám ty, čo všetko obnáša vlastne práca v detskom súbore. Joj, je to dosť náročné, myslím si, že aj deti vedia. Hlavne disciplína je veľmi dôležitá pri tých nácvikoch. Potom samozrejme, že aby malo dieťa talent. Talent je takisto veľmi dôležitý. A musí mať tak v sebe aj takú energiu, musí chcieť. Nemôže sa nechať obmedzovať možno niečím iným, nejakým sociálnymi sieťami a tak ďalej. Nenechať sa stiahnuť nejakou inou, nejakou spoločnosťou, ale byť verný, zostať verný tomu folklóru. Tak ale našťastie, keď sa pozerám, že koľko detí je v tvojom súbore, tak tie decka... Odchádzalo, musí veľa rodičia zobrali. Povedzme o nejakých teda úspechoch, ktoré máte. No tak my sme chodili často na okresné prehliadky, teda podarilo sa nám vždy zvíťaziť a boli sme aj na krajskej súťaži, kde sme teda obsadili prvé miesto a postupili sme na celoslovenskú prehliadku detských folklórnych súborov, kde už boli takí laureáti, no postupujúci vlastne z toho kraja. A Žilinský kraj je veľmi ťažký, pretože musíme zabojovať proti Liptovu, proti Turiecu, Martin, hej, teraz sú tam Gorály, Suchá hora, Pilsko, Oravské veselé, no proste my ten Žilinský kraj je náš veľmi taký spevavý a veľmi taký bohatý na ten folklor a na tie tradície. Takže. A s Chorvátmi máme spoluprácu so Slovákmi žijúcimi v Chorvátsku, takže také výmenné máme pobyty, oni k nám, my k ním. A tak ďalšie festivály, Janošikové dni, podruhácké slávnosti v Zuberci a tak, kde sa dá všade. Nadviažem, teda čo vás čaká najbližšie? Kde vás môžeme vidieť? Najbližšie asi až v septembri na Deň úcty k starším a bude to ale v Ošťadnici. No a potom vlastne cvičíme každý rok jasličkovú pobožnosť a tak pripravujeme sa na Vianoce a vždy u nás začíname v Ošťadnici, ale potom už máme také turné po Slovensku, kdekoľvek. Či je to Nitra, Trenčín, jednoducho chodíme vlastne po kostoloch a odovzdávame to posolstvo Vianoc. My ďakujeme, že ste dnes prišli na Jánsky festival tradícií. Decka, ako sa vám spievalo a tancovalo? Výborne aj parádne publikum.
Takže posledný pozdrav bude znieť všetci naraz. Dovidenia na budúce! Až v septembri. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Počas celého dňa si ľudia mohli pochutiť i na tradičných kysuckých jedlách, ktoré zabezpečili lokálne gastroprevádzky. Súčasťou podujatia bola súťaž vo varení guláša Čačiansky kotlík, v rámci ktorého súťažilo 6 tímov a jeden nesúťažný z Mestského úradu Čadca. Sme tým Mesto Čadca, čiže zastupujeme primátora. Varíme úplne iná zostave, ako vola, kedy varil Majo Král, čiže tak radšej sme išli ako do nesúťažného. Takže my sme dievčatá z Čace z rieky, preto máme aj názov taký, aký máme. A tento rok sme sa rozhodli urobiť konkurenciu môjmu otcovi, ktorý tu chodí každý rok variť, tak máme taký rodinný súboj. Uvidíme, nerozhodne porota, ale sme sa dohodli, že sme aspoň krajšie, ak už nebudeme lepšie, ale veríme, že to vyhráme. Varíme hovädzí guláš, každý rok sme tu, čo chodíme, máme tu aj ceny dáke, aj prvé, druhé, tretie miesto, takže snáď dneska bude prvé ešte. Tak sme tatinovia, kamoši z práce, z od malička, 15 rokov, chodíme po chatách, varíme guláše a myslíme, že to vyhráme. My zastupujeme firmu Inštalatérstvo Ježík a sme tu prvý ročník a budeme sa pokúšať o prvé, o víťazstvo, samozrejme, chalani vravia o víťazstvo. Tak, zdravíčko, my sme tým diplomatov, už sme tu teraz tretí rok po sebe. No a variť budeme hovädzí guláš s bravčovými kolenkami, taký diplomatický, ako máme aj v názve, takže tešíme sa, príďte všetci ku nám a prídite si dať, prídite ochutnať a dúfajme, že sa vydarí. Čas už sa trošku umudril, no a dúfajme, že príde viacej ľudí. A viete čo, my už máme nejaké výročie, taký dá sa povedať, že 10 rokov. To, čo nás tu oslovili a predstavili v tom, že by sme si chceli oprímiť porotu, takže je to tým, že si môžeme dovoliť za tých 10 rokov, bolo to do zaslúženej práce, variť a navariť toľko gulášov. Takže prečo nie? Najlepší guláš navaril tým gurmáni. Tak vyhrali ste prvé miesto, zase ako obyčajne. Ako sa cítite? Ja úplne bohovo. Úplne bomba. Ja som šťastný. Úplne to je skvelé, lebo keď do toho gulášu dáte všetko, čo to treba a ešte s láskou to varíte, tak to musí vyjsť. Nie, nečakané pocity, niečo neskutočné. Nie, ďačný. Dcere som venol a prvú dceru, lebo som jej to sľuboval. Že keď vyhráme prvé miesto, ona druhé, takže jej to darujem, to prvé miesto. Druhé miesto získal ženský tím Frondo River. A tretie miesto získal tým Tatinovia. A ešte máme ďalšie ceny, no tak my sme dneska naozaj veľmi štedrí. Takže chlapi, spýtam sa, tretie miesto spokojný? Áno, samozrejme. Ja som rád, že dneska môžeme v Čadci privítať našich hostí zo široka aj z ďaleka, zo všetkých kysuckých obcí, ale našich Čačanov pri príležitosti Janského festivalu tradícií. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať pani riaditeľke Kysuckého kultúrneho strediska, pani Kajankovej a jej týmu, takisto našej Peťke Ďuranovej z kultúrneho oddelenia nášho mestského úradu, že sa im toto podarilo zorganizovať. Naša vízia spočíva v tom, že do budúcna chceme spojiť všetkých Kysučanov tak, aby sa tu stretali a chceli si svoje tradície, do budúcna ich aj oslavovali. Teším sa, že všetko završíme zapálením Janskej vatry, ktorá verím, že bude horieť veľmi vysoko, ale zároveň veľmi bezpečne. Vďačný pánovi primátorovi za pozvanie do okresného mesta, ktoré my vnímame ako naše hlavné mesto Kysuc. A dnes sme tu prišli ukázať trošku tej klasickej tradície ľudovej, jednak aj v jedení, aj v gastronomii, ale aj v zábave, spevu a hudbe. A my to tak odľahčene trošku hovoríme, že nech si dávajú všetci pozor na mešce, lebo oni ich majú plné, my prázdne a my tie peniaze chceme presunúť nejako k nám. Vedate mušu aj komi, keri se dá na konia. Vedate mušu aj komi.
konička na konia, pojdeme mi do pola. Do polička do širého, kde je ľudka zelená. Po turistu sluníčka, tam je dobrá vodička. Není milá do úskoňa, napoj mi ho konička. Na koho ja napojím, keď sa ho ja nebojím. Neboj sa ty, moja milá, však ja pri ní postojím. Stalašený. Stalašený nehoda. Nebolo matky doma, išla na nás bela kočka, do izbičky skočila. Išla na nás bela kočka, do izbičky skočila. Večer vyvrcholil zapálením Jánskej vatry. Som rád, že Čaca oslavuje tento krásny svetojanský deň aj zapálením vatry, ktorá je oslavou letného slnovratu. A teší ma, že som tu dnes spoločne s pánom primátorom, ale aj s mojimi kolegami mohol ukázať to, ako Kysuce držia pohromade. Ja som rád, že Čaca ožíva a dostáva sa na tú prvú priečku. Držím primátorovi, obyvateľom Čace palce, nech takýchto akcií je čo najviac a nech sú hrdí na svoje mesto. Aj v rámci Bystrickej doliny sme nesmierne potešení, že ako starostovia a primátori držíme spolu a týmto chceme ukázať všetkým obyvateľom Kysúc, že tu vládne jednota, pokoj a dobrá nálada. Takže ja prajem všetkým, aby išli v našich šľapajách a aby jednoducho sme sa viacej usmievali, viacej zabávali a to aj pri takýchto príležitostiach, ako je Jánske ohne. Pretože tu máme možnosť stretnúť svojho suseda, zastaviť sa, porozprávať sa s ním a možno nájsť si tú spoločnú chvíľu, ktorú si v bežnom živote nenájdeme. Nie je len o to, že dodržiavame tradície, ale aj o to, že držíme spolu. A táto vatra takej vzájomnosti a vzájomnej podpory je toho dôkazom. Teším sa. Vidíme sa o rok a bude to ešte lepší program. Stretneme sa.